Ak chcete spravovať a monitorovať hladinu glukózy použitím aplikácie Accu-Check Smart Guide, musíte pripojiť senzor CGM k smartfónu cez Bluetooth. Taktiež sa uistite, že ste si už stiahli a nastavili aplikáciu Accu-Check Smart Guide so svojím účtom Accu-Check vo svojom smartfóne. Ak ste si ešte neaplikovali nový senzor Accu-Check Smart Guide na rameno, urobte tak teraz. Nezabudnite si ponechať modrý otočný kryt aplikátora zo senzora. Na pripojenie senzora k aplikácii potrebujete PIN kód skrytu. Prejdime si jednotlivé kroky. Začnite otvorením aplikácie. Pri prvom párovaní vás aplikácia vyzve Párovať teraz. V opačnom prípade spustíte proces ťuknutím na Pripojiť nový senzor na domovskej obrazovke. Aplikácia vás potom prevedie potrebnými krokmi. Ťuknutím na Hľadať vyhľadajte svoj senzor. V závislosti od modelu smartfónu môže byť potrebné udeliť aplikácii povolenie na používanie Bluetooth. Po povolení Bluetooth aplikácia začne hľadať senzor. Dbajte na to, aby bol senzor v dosahu. Po dokončení vyhľadávania aplikácia zobrazí zoznam dostupných zariadení. Na otočnom kryte, ktorý ste si predtým odložili, vyhľadajte sériové číslo senzora. V aplikácii ťuknite na toto číslo, potom na tlačidlo Ďalej. Zobrazí sa výzva na zadanie 6-miestneho PIN kódu z modrého otočného krytu. Zadajte PIN kód a vyberte Pripojiť. Vytvorenie bezpečného pripojenia aplikácie so senzorom chvíľu trvá, je to normálne. Keď sa senzor zohreje na telesnú teplotu, môžete ho nakalibrovať, aby sa zaručili čo najpresnejšie hodnoty glukózy. Týmto krokom je postup dokončený. Ak potrebujete ďalšiu podporu, v návode na použitie nájdete potrebné kroky a tipy na riešenie problémov.